Mój Pane Boże, spasy me, nasz kosem żalu walczy za nas. Teď v noci spie nám ruky prázdne, své ruky spie nám k modlitbě. Modlitba stúpa, to bielkáňu, své ucho na chvíľ zbie do báňu. Môj Bože, z hluby ťa volám, úzkostnú modlitbu moju slyš. Ve smrti spie nám ruky právne, ať moju prosbu vyslyšíš. Tak čím to bylo?